Tento ťah by ste v Grunfeldovej obrane asi nečakali. Čauky, ňauky, zde vás Mišik a vítam vás pri druhej partii, ktorú si ukážeme z turnaja Tata Steel Chess 2024. Bielými hral uzbecký talent Abdusatorov a čiernymi Číňan Wei Yi. A pozrite sa, čo sa stalo. Na šachovnici hrala sa Grunfeldová obrana. Zobral SG7, tu sme v hlbokej teórii strelec C4 i hlavné ťahy. Ja teda iba poviem, ak nepoznáte Grunfeldovú obranu, tak čierny v podstate, jeho zámysel je útočiť na toho D-čkového pešiaka. Naopak ten biely vlastne sa snaží spraviť rošádu a preraziť povedzme niekde v centre alebo cez nejaký B-stlpec. Prichádza jazdec na E2, jazdec C6, strelec E3, rošáda. Strelec na G4 a tu prichádza tá zaujímavosť. Strelec na G4, preto aj jazdec išiel na E2, že môže zahrať F3 a toho strelca teraz kopnúť preč. A tu si ten čierny dal veľmi pekný taký akože medziťah, že on neustupuje tým strelcom, zahral jazdec na A5, hovorí, že ty mne vezmeš, ja tebe vezmem. Zároveň keby teda s tým strelcom povedzme ustúpil na nejaké na nejaké napríklad D3, tak môže vložiť napríklad ešte výmenu na tom D4. No, ale tu vlastne je taká tiež zaujímavá odbočka, inak tak Grunfeldová obrana je extrémne náročné otvorenie, takže ale zase na druhej strane veľmi, veľmi zaujímavé, v Čechách obľúbené, myslím, že aj Davidom Navarom, zaujímavé na štúdium. No ale tu ten biely teraz zoberal na F7, dáva šach, teda vložil si takýto medziťah, on zoberal vežou a teraz zoberal vlastne toho strelca na G4. Zaujímavá výmena v Grunfeldke. No a dostávame sa do strednej hry. Veža F1, kráľ F1, dáma D6. Dáma D6 teda napadol pešiaka na H2. On teda nechce teraz brániť nejaké, že H3, lebo vlastne tú dámu nechce prioritne pustiť na H2, aby ho tu nejak zozadu neotrhoval, takže preto ide naspäť, prišla dáma na E6, teraz napadol vlastne jedného pešiaka aj druhého pešiaka, dáma na C2, toho centrálneho si chceme ako keby ponechať. Výmena, veža na C8, taký akože medziťah, alebo teda vyvinutie veže s tempom, dáma ustupuje a teraz až doberieme pešiaka na G4. Veľmi pekné také medziťahové obdobie obidvoch súperov, ale ideme ďalej, kráľ H1. No, on teda asi preventívne ustupuje, hlavne teda kvôli prípadným nejakým šachom po tejto diagonále. Dáma na D7, stále teda platí ten útok na toho pešiaka na D4. Strelec na G1, robí si vlastne priestor, aj s tou dámou vlastne teraz môže po tej tretej rade operovať, prišlo B6, upevňuje vlastne jazdca, alebo postavenie jazdca na A5, prišlo A4, král H8, obidva králi sú v takej zaujímavej pozícii, že úplne vrhu šachovnice, veža F1, veža F8, výmena. No a zaujímavá pozícia teraz vzniká, vlastne máme dámy na šachovnici a sú vymenené veže. To je pomerne dosť netradičné, by som povedal, postavenie a obidvaja majú teda ľahké figury, jazdca a rovnako farebného strelca, teda čiernopolného. Nuž a biely má ale ako keby týchto dvoch centrálnych pešiakov, ktorý môže tlačiť dopredu. To je aj jeho ako keby zámysel, prišlo dáma na F3, chce samozrejme zobrať strelca, král G8, jazdec na F4. Teraz musíme dávať pozor, pretože nejaké zobratie pešiaka jedného, vlastne pardon, na D4 nemôže brať, lebo ten je krytý, ale na A4, môžeme takto ukázať, by prišlo veľmi nepríjemné jazdec na E6, vlastne ten strelec je tu napadnutý a biely má síce o pešiaka menej, ale má veľmi, veľmi nepríjemnú aktivitu a vlastne tie figury toho čierneho sa teraz musia veľmi rýchlo vrácať a niekedy to možno ani nestihnú. Takže do takýchto experimentov sa ten čierny úplne nechcel púšťať. Hop, takže po jazdec F4 prišlo strelec na H6, áno. D5, výmena. No a už máme teraz vlastne situáciu, že jazdec proti strelcovi, stále tu zostávajú tí dvaja centrálni pešiaci, no a dámy na šachovnici. Akože dosť také, toto je z môjho pohľadu, že veľmi, veľmi náročné postavenie. Dáma na D6, on chce meniť tie dámy, on to samozrejme nechce meniť. Výmena by bola výhodnejšia tomu čiernemu, pretože ak by to teda on vymenil, tak vlastne zrazu ten jazdec, on sa ako keby dokáže veľmi rýchlo
veľmi rýchlo rozpohybovať. Ja neviem, môže dojsť nejaké G4, jazdec na B3 a v podstate teraz rozjaj jazdec na C5, napadnutie jedného pešiaka, druhého pešiaka a ten biely vlastne to nestíha úplne všetko pokryť, takže preto výmena dám neprichádza pre bielého v tejto chvíli do úvahy. Prišlo dáma na G4, rozi teda pozor, tu to nejaké šachy, E6. Zaujímavý postup, on sa teda chce zbaviť ako keby tej slabiny a vlastne odbiť tých pešiakov. Ideálne nechať, že by sa vymenili, tomu bielemu by zostal iba jeden pešiak a vlastne toho by už dokázal obkolesiť tou dámou a tým jazdcom a prípadne ho vyhodiť alebo získať. Prišlo H3, on si necháva teda také ako keby okienko tuto pre kráľa. Ukážem kooperatívny variant, ak by to teraz zobral napríklad, dobre, dámov sme si ukázali, že prečo nie, ale vezme to pešiakom, tak ono to vyzerá akože tak drasticky, že biely má teraz o pešiaka viacej, dokonca má voľného, lenže ten pešiak v podstate je hneď zadržaný ako keby dámou, dáma ho vie aj brániť povedzme na E7, vie sa tam dostať král, vie sa tam dostať jazdec či už cez C4, C6 a podobne a toho pešiaka vlastne postupne ten čierny získa, no a potom ďalší v rade alebo pán na holenie bude práve ten pešiak na E4. No a získa jedného, získa druhého a potom vlastne by nám zostala takáto nerovnováha práve na tom dánskom krídle, tam by sa začalo hrať. Takže to bol taký úmysel toho čierneho, že vlastne rozbiť týchto dvoch, aby neboli spojení, ale aby sa z nich stal ako keby izolovaný dvojpešiak a preto on vlastne toho pešiaka na E6 nevyhodil. Prišlo jazdec na B7, strelec H2 napadol dámu, dáma E7 a prišlo dáma na G3. Z takého dlhodobého hľadiska sa to ukázalo ako taká jemnostka, že lepšie bolo ísť strelcom na G3 a to z jednoduchého dôvodu, že vlastne na tej poslednej rade tomu bielemu budú hroziť dosť možno nejaké šachy a vlastne on tu bude mať políčko, na ktoré sa vie schovať a nedostane mat. Kdežto po dáma na G3 síce tiež vždy vie predstaviť strelca na G1, ale už to teda není úplne ono a ten kráľ je tu taký ako keby zakliesnený. Uvidíme za chvíľu. Išlo E5, dáma na C3. Zase akože nejaká výmena by tomu čiernemu akože sa nezlakne, lebo zahra vlastne to jazde C5 a zase hneď asi na E4 vlastne vezme pešiaka a potom hneď aj na toho na A4. A tento vlastne veľmi neutečie, lebo ten král si ho dokáže rýchlo získať, takže je to také veľmi krátko z akého zobrať. Išlo veža dáma na C3, teda má ho stále pod palbou a hrozí aj šachom prípadne na C8 s napadnutím toho jazdca. Jazdec na C6, jazdec na D6, strelec na E5, jazdec na E4, teraz napadol tú dámu, dáma C8, šach, uhol, strelec uhol, lebo bol napadnutý, jazdec na F6, inak toto je veľmi akože taká náročná pozícia, hlavne teda ten král, ale v podstate aj ten bielý král nie je úplne taký akože že safe. Poviem pravdu, že tu by som nechcel hrať asi ani za čierneho, ani za bieleho. Že tuto sa pošmyknúť na tom pomyselnom lade, alebo na tej banánovej šupke, musí byť extrémne jednoduché. Jazdec na F6 išlo D6, napadol teda dámu, ten pešiak je krytý. Logicky bielý chce ísť vlastne ako keby dopredu a postaviť si dámu. Dáma na E6, dáma C7, šach. OK, zablokoval to jazdcom, zobrala dáma na A7 a prišlo G5. Strelec ustúpil. Ustúpil v podstate z jednoduchého dôvodu. Ak by to zobral, tak teraz vlastne ten čierny tu má väčší šach. Král H2, dáma E5 a vlastne takto do kolečka by sa šachovali. Takže do toho nechcel ísť, to znamená ten biely evidentne hral na výhru. Má tu jednoducho toho voľného pešiaka, veľmi blízko polu premeny. Chcel to využiť, strelec na G3 ustúpil, prišlo H5, akože ten VI má tiež nervy zo železa. Snaží sa toho strelca vlastne zatlačiť dole a potom tuto vlastne nejak ho otrhovať. Prišlo dáma na C7, H4, uhol. Išiel na F2, aby vlastne si pokryl to poličko E1, zároveň ten strelec napada pešiaka na B6 a zase, že G4 je akože neuveriteľný postup toho čierneho.
úplne z minima vyťažil, že úplne maximum. Asi to boli jediné správne ťahy, inak no by to s tým čiernym nevypadalo úplne dobre. Zobral. Dáma na D8. Teraz je napadnutý ten jazdec, ale samozrejme ešte keď tý dámop išiel šach, zakryl sa. Zobral na A4, stále keď je jazdca, všimnite si, aký taký pekný trojuholník spravila tá dáma. Dáma na E7 vyzerá nepríjemne ten šach, ale teda dáma tam nemá žiadneho nejakého veľkého pomocníka, keď ale G6 aby dala mat, šach, uhol, strelec na D4, takže do centra, aby mohol dávať teda nejaké šachy. No a čo sa udialo ďalej, prišiel, že šach, išiel do toho ten čierny uhol, zobral toho strelca, zobral toho jazdca a teraz máme dvoch pešiakov proti dvom pešiakom. Ten pešiak na D6 má tú nevýhodu, že je aktuálne blokovaný vlastne vlastnou dámou a plus ten čierny teda dokáže túto minimálne vyčariť nejaké väčšie šachy. A to sa vlastne aj stalo. Išlo k G5, dáma uhla na E7, šach, uhol, dáma na F7, šach. Mohol zahrať možno aj D7, ale v podstate v tejto chvíli prichádza ten spomínaný väčší šach. H1, dáma C1 a takto vlastne by chodili dookola. Pozor, žiadne také, že král H3, lebo vlastne to by dostal ešte jednoťahový mat, takže tu on si musí dávať pozor. Vrátime sa naspäť, král F5, dáma na F7. On možno nejak tak dúfal, že možno že tohto pešiaka pustí a že vyšachuje ďalšieho. Neviem, akože, že čo skúšal, alebo možno iba toho kráľa ako keby dať ďalej. Šach, oni sa tu teda šachovali do kolečka, bum. On už to teda nevydržal, postúpil tým pešiakom a vlastne došiel ten väčší šach, teda zo strany čierneho a podali si ruky a bola to remíza. Ešte teda tuto ukážem, že ak by išiel dámou na E2, tak samozrejme chybou by bolo ako keby vymeniť tú dámu, pretože vlastne teraz si ten biely postaví dámu, toto by nestihol, ale ak by teda predstavil dámu tomu šachu, tak ten čierny jednoducho vezme pešiaka. Úplne v pohode. Mal dokonca teda ešte ten čierny zrazu má ako keby dvoch pešiakov proti jednému. Zaujímavá partia, veľmi teda taká by som povedal, že technicky náročná, je to tam do tej koncovej pozície, hlavne teda, že dáma s dvomi ľahkými figurami, to sa nevidí veľmi často, a také pekné divadlo, Abdo sa to ozvejím, predviedli. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť aj tejto partie Tata Steel Chess 2024. Nezabudnite odoberať tento kanál, dať like alebo napíšte mi do komentára váš postreh a budem sa na vás tešiť pri ďalšej tretej partii z 5. kola Tata Steel Chess 2024. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.